Ako isto dobre viete, mám veľmi rád univerzálne hudobné príslušenstvo k smartfónom, pretože telefóny meníme každú chvíľu, aspoň niektorí z nás, ale takýto Bluetooth reproduktor, ten vám vydrží naozaj roky. Hlavne keď je dobrý ako tento JBL Flip 3. generácie. Je o 30% výkonnejší než ten predchádzajúci, dokonca je odolný voči vode, môžete ho zobrať kľudne von a niekde na kúpalisko. Nechýba mu otvor na pútko, textilný povrch zabraňuje nepeknému zachytávaniu prachových častíc do také mriežky, čo sa vlastne stáva v prípade JBL Charge 2+. Tam to môžete vidieť, neviem, či to bude dostatočne zreteľné, že tu máme také prachové častice v tej mriežke. Neviem, na čo to je dobré, ale ten JBL Charge 2+ hrá fakt bohovský, takže nemôžem byť k nemu kritický. Toto stojí 130 eur a ten JBL Charge 2+ stojí 160 eur, čo nie je až taký veľký rozdiel a ja by som osobne radšej investoval do neho. Tento Flip 3 sa predáva v 8 rôznych farbách, takže si ho môžete kúpiť nielen v modrej, ale aj v čiernej, žltej, všelijakej. A podľa mňa zvukovo úplne stačí. Bohužiaľ, tento JBL Go stojí 30 eur a na také úplne obyčajné počúvanie hudby niekde nahlas v kancelárii napríklad, alebo možno niekde, ťažko povedať, napríklad v jazykových školách, kde chcete pustiť iba žiakom nejakú ukážku, úplne stačí. Toto je však podstatne hlasnejšie a hlavne to ponúka výraznejšie hĺbky. Nie však také ako ten Charge 2+, o ktorom si povieme na budúce niečo viac a budete úplne hotoví. Čo ešte povedať k tomuto? Odolné voči vode, 10 hodinová výdrž na jedno nabitie, lebo to má 3000 mAh batériu, pričom keď to budete mať potichu, bude to určite ešte viac. Nabíja sa to cez micro USBčko. Keď nechcete použiť Bluetooth, použijete tento AUX, ktorý sa ukrýva pod týmto krytom, ktorý je vlastne zabezpečený aj proti vniknutiu vody. Môžeme to spojiť s ďalším takýmto istým reproduktorom, lebo tu máme na to tlačidlo, ale neviem, či to niekto vôbec bude robiť. Kto by si kupoval dva takéto, radšej si kúpi jeden poriadny, keby už mal 260 eur. Máme viac farieb, no a poďme teda na ten zvuk. Najprv si totiž pustíme, aby to bolo jasné, opäť obľúbený v úvodzovkách dubstep, ktorý som objavil na YouTube. A pustíme si, asi by bolo možno rozumné, urobiť to tak, že to pustím najprv priamo z iPhoneu 6. To už budete poznať, trošku ďalej. No a zapnem tento JBL Go. Uvidíme, ako sa to spojí, no. Hrá to výrazne hlasnejšie a hraním na také tie bežné účely, či už chcete zosilniť jednoducho zvuk z telefónu pre akýkoľvek účel, alebo pozrieť si film na intráku, alebo niečo podobné, tak to úplne stačí. Stojí to 30 eur a nemôžem si to vina chváliť. Vypnem to a zapneme tento zázrak. Flip 3, JBL Flip 3, ktorý už naznačuje aj pri zapnutí, že tu budú silnejšie hĺbky. No a uvidíme, čo sa stane. Malo by to byť úplne niečo iné. Samozrejme, hĺbky výraznejšie. Je to cenovka 4x vyššia a ťažko povedať, či to hrá 4x lepšie, ale určite to je úplne iná pesnička. Musím do toho hovoriť, aby bolo jasné, že to neprekričím. Oslabujem to, aby ste mi vôbec rozumeli, nedá sa to prekričať, lebo ten mikrofón samozrejme, tie kamery, ktorú používam, to vyrovnáva, takže pre vás to nemusí byť veľký rozdiel, ale v porovnaní s môjim hlasom to je úplne evidentné, že toto hrá oveľa výraznejšie. Zvuk je samozrejme digitálne upravený, takže sú výraznejšie hĺbky a výšky, stredy sú trošku zakryté, ale to už je bohužiaľ dnes tak. Ak chcete takýto produkt, musíte sa zmieriť s tým, že tam bude trošku digitálne upravený zvuk, aby to bolo také efektnejšie na populárnu hudbu. Samozrejme, na nejaké klavírne sonáty by som to nepoužil. Takže toľko JBL Flip 3, zaujímavý produkt, podľa mňa za odvážnu cenu. Ja už by som nad 100 eur investoval radšej do toho Charge 2+, od JBL, ale samozrejme nechcem byť kritický, pretože nič výrazne negatívne som na tomto produkte nenašiel. Páči sa mi aj tá povrchová úprava, aj tie farby, aj to otvor na pútko, aj tá vodeodolnosť, výdrž na jedno nabitie, skrátka množstvo pozitívnych vlastností. Možno tie ovládacie prvky mohli byť urobené tak, lebo ja takéto položím, nikdy neviem, kde čo je, neviem sa v tom orientovať. V tomto smere mám radšej ten JBL Go, ktorý má tých 5 tlačidiel hore a jednoducho stlačím, čo treba a je to. Ale zvukovo sa nedajú tieto dva produkty naozaj porovnať, takže bolo by to hlúpe odo mňa, keby som sa o to aj snažil.
Toľko do mňa vo videu na jeden záber, dal som to naozaj na jeden záber, ale určite toto video ešte doplním detailným pohľadom na tento výrobok, aby ste si ho pozreli zblízka. Majte sa pekne, teším sa na vás v ďalšom videu, komentujte, všetko čítam, sledujte Fony.sk. Za zapožičanie Bluetooth reproduktora JBL Flip 3 ďakujeme obchodu Vždy.sk, kde ho kúpite v niekoľkých pestrých farebných variantoch.